Čiže indícia je, tento nelieta. Hovoríme o nejakom predmete, ktorý za bežných okolností lieta. Áno. Nie. Za bežných okolností nelieta, ale poznáme ho. Vlado, daj si facku sám, lebo to bude fakt jednoduchšie. Je to športovec individualista? Nie. To znamená, že je to športovec kolektivista. Kolektivista. Je to šport zimný? Nie. No tak aký by to mohol byť potom? Ešte jarný a jesenný. Aj kopu do lopty? Aj sa niekedy váľajú po tráve? Aj. A vyzerajú, že ako keby mali otrhnutú obličku. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.